Počkaj, a teraz uvidí, jak je to natočené, tak zase bude ešte nadávať. Ale si to pozri. Hlavne to nenatočí so zvukom. No však je to so zvukom. Zase máš vytrasenú tú kameru. Jak si to natáčala? Človek mu donese obed špičkový a namiesto toho, aby pochválil svoju ženu, že sa o ňo stará, tak ešte ma tu ide zčubávať. No, však toto. Však práve, keby aspoň dával nejaké skoky. Kde je nosík Pepa? Toto je ináč, neviem, či ten chalanisko není ten. Miško, ukáž, kde si? Všetky sú zatvorené. No a perly tam nebudú? Perličky nenajdeme? Prečo je hen takto ďaleko? No čo mám natáčať, keď je 300 km odtiaľ to? Najedla, tak ti trávi. Takú dobrú kávu. No, ináč nebola zlá, aj keď bola z plastiku, ale v pohode. No konečne jeden skok. Juhu. Však áno. Neviem. Koľko bude vláda? Kým neodpadnem. Není zima. Ty si unavená, si sa, preto ti je zima.